Ale to sú nie moje starosti, to sú vaše starosti. Týchto 53 subjektov kontrolovali kozmeticky, kontrolovali len tak, akože ukážte, čo máte. Ale vy nechcete od nás protizákonnosť. Je to už pol roka, odkedy spustila Pôdohospodárska platobná agentúra kontrolu 53 projektov z tzv. Penziónovej výzvy. Prvé výsledky majú už politici na stole. Počet projektov bez zistení bolo 44. 4 projekty skončili s návrhom na odstúpenie od zmluvy. A počet projektov, kde prebieha trestné konanie, je 6. Na viaceré vily, ktoré má už v rukách polícia, sme predčasom upozorňovali našimi reportážami. Najznámejšou sa stala vila Amonra. Hoci jej dala PPA takmer 200 000 eur, nikdy nefungovala tak, ako mala, teda ako penzión pre turistov. Z videnia ju poznáme ako rodinný dom. Obec Limbach neeviduje žiadne zoznamy ubytovaných. Všetky zistenia boli odstúpené na Európsku prokuratúru a budeme čakať na výsledky vyšetrovania. Takže nepýtajte sa, už je to v OČTK. Možno niekto kalkuluje s tým, že to tam bude 3 roky a po 3 rokoch sa zistí, ja neviem, nejaká drobnosť procesná a nič sa nakoniec nevyrieši. Vila Amonra bola skontrolovaná dvakrát v roku 2020, keď sa postavila, a potom až o 5 rokov neskôr, keď sme na ňu poukázali. Podľa ministra kontrolóri častejšie nestíhajú. By mala PPAčka čo každý rok, každý mesiac chodí na kontrolu, nejakú kontrolu. Chodí na základe toho, že príde nejaký podnet, príde nejaké podanie. Polícia už má v rukách aj túto stavbu na Orave, ktorej dala PPA cez 150 000. Podnikateľka si mala vďaka nej dobudovať svoje ubytovacie zariadenie, aby v nej mohla poskytovať relaxačné služby. Keď sme sa však na to pýtali starostu, nevedel, že by tam nejaký penzión mali. A nevedel ani o relaxačných službách. Teraz sme sa spojili s majiteľkou. Prišla tu kontrolórka z platobnej agentúry, ju nezaujímali služby, prvé čo riešila ubytovanie. Ja som ho nemusela ani pustiť donútra. Chápete ma? Ja som všetko, čo bolo v mojej veci splnila, napísali nám z platobnej agentúry, my sme im na to podali právnikom odvolanie. Majiteľka tvrdí, že za peniaze od PPA si tento dom oplotila, pristavila ďalší objekt a kúpila bazén. A aké služby ste poskytovali? Boli ubytovaní robotníci, aké služby? V rámci bazéna, v rámci infrasauny, mali tu možnosť parkovania vnútri vo dvore, dokonca dostali marmelády z čučoredok, ktoré sa tu pestujú, na základe toho, že sa dostala mám tu 100 klikov a dostala som iba na 40 maličkú dotáciu. Pri tých fakt živých projektoch z pohľadu konania OČTK my nemôžeme ísť do detailu. Ako sme spomínali na začiatku, 6 projektov majú OČTK, v 4 sa má odstúpiť od zmluvy a ostatné by mali byť v poriadku. Ja som hlboko presvedčený, že toho je oveľa viac. Pýtali sme sa špecificky napríklad aj na projekt Malanta, ktorý podľa vyjadrení, ktoré sme dnes počuli, je v poriadku, napriek tomu, že je tam dlhodobo veľmi nízky počet ubytovaní. Ide o toto rekreačné stredisko pri nitrianskych Hrnčiarovciach, v poli, ďaleko od ľudí, za zamknutou bránou, strážený kamerami. Malanta je kryštálové sklo. To je exportný artikel, to proste treba o tom rozprávať, že aký úspešný projekt. Účtovníctvo Vidieckého domu Malanta jasne preukázalo ubytovacie služby. Tak koľko ubytovaní bolo vlastne v tej Malante? To myslíte vážne, že si pri 53 projektov mám pamätať, koľko bolo ubytovaných? Dobre, ale teda boli tam ubytovania podľa vás štandardné ako pri bežnom hoteli? Čo je podľa vás štandardné ubytovanie? No, keď niekam prídem na dovolenku, napríklad na Slovensku, a chcem sa ubytovať niekde v hoteli, tak mám prístup k tomu hotelu. Ja sa pýtam, že čo chcete vedieť o neho, že či pre vás je 30% je OK, 40 je dobré, alebo 20 je zlé, alebo 60 je dobré a 50 je už... A prečo sa nám tam potom nepodarilo ubytovať? To sa nás nepýtajte. Ani kolegom. Ale tak to sú, a čo, akože mám vám ísť tam ja s vami zazvoniť, alebo čo chcete odo mňa, pre Boha živého? De facto nám teda z PPA vrátane, teda aj spolu s pánom ministrom dnes povedali, že realita je irelevantná. Oni majú svoje políčka v PPA, ktoré si potrebujú odškrtnúť. Potom otázka, že či sú správne nastavené kontrolné procesy na PPA a či to idete meniť. Pod môjim vedením ministerstva, pod generálnym riaditeľom PPAčky sa takéto typy víziev do budúcnosti už nebudú vyhlasovať. To je prvá vec. Dobre? Barbora Šišoláková, 360.